Všetko je dnes dovolené, takže Ďurďové muži, prvý dnešný manšaft. Kľudne môžete povzbudzovať, kľudne môžete prieskať. Zatiaľ to zvládajú oni, zvládajú to tie první. A prúdička zostala v ruke, bohužiaľ, ale bez toho C-čka, ale tak... Ja sa ani nepamätám, kedy mám išla naposledy dobre domáca súťaž. Ale bolo tam aj bolo, ale tak ako to ešte bolo za tvojich čias, no, pred nejakými 50